Kreslím vlastnícku štruktúru Slovana Bratislava, kde na vrchu máme samotný HC Slovan. Od samotného Slovana máme informácie, že ho vlastne traja akcionári. To je fyzická osoba Maroš Krajčí, ktorý je podpredseda predstavenstva Slovana. Spoločnosť Finasist, o ktorej sa hovorí, že ju vlastní Juraj Široký, aj keď skutočne medzi akcionármi nefiguruje. A cyperská schránková spoločnosť Arebin Holdings. Keď sme zisťovali vlastnícku štruktúru Váhostavu, ktorý je tiež vlastnený touto spoločnosťou Finasist, tak sme zistili, že spoločnosť Finasist vlastní Druhá strategická a táto spoločnosť je vlastnená okrem iného dvoma schránkami z Nového Zélandu. Pričom jedna schránka z Nového Zélandu je vlastne na ďalšou schránkou z Nového Zélandu, tá je vlastne ďalšou schránkou z Nového Zélandu a úplne na konci tejto štruktúry sa nachádza 5 osôb z Kostariky. To sú právnici, myslím, že všetci patria k jednej právnickej firme, ktorá je evidentne najatá na to, aby zakryla vlastnícku štruktúru. To isté máme na opačnej strane, kde schránka z Nového Zélandu je vlastnená dvoma ďalšími schránkami z Cypru. A obe tieto cyperské schránky sú vlastnené dvoma fyzickými osobami, čo sú zasa právnici, zastupujúci právnickú firmu, ktorá skrýva druhú vetvu tejto vlastníckej štruktúry. Obaja vlastnia nejaké podiely v oboch týchto spoločnostiach. No a toto je firma, ktorá opäť vlastní aj Slovan. A mimochodom, jedna z týchto cyperských schránok vlastní aj túto druhú spoločnosť Arebin Holdings. My sme si neboli istí, kto je tým tretím tajomným akcionárom Slovana, či to je niekto iný, koho Juraj Široký pribral do hry. A momentálne sa zdá, že je to zasa opäť len samotný Juraj Široký a jedna z jeho schránok vlastní túto spoločnosť Arebin Holdings. Ale istý si tým byť nemôžeme, kto čo vlastní, pretože skutočný vlastník je skrytý niekde v nejakých tajných dohodách medzi týmito formálnymi akcionármi a skutočnými vlastníkmi. My si skutočne nemôžeme byť istí, či má Juraj Široký nejakého partnera, ktorý spolu vlastní Slovan, alebo nie. Na to by sme museli poznať dohody medzi formálnymi vlastníkmi a reálnymi vlastníkmi a tieto bohužiaľ nepoznáme. Toto je plná vlastnícka štruktúra, už sú tam len na konci, v poslednej úrovni zostali len fyzické osoby. Viacej už sa odhaliť nedá, už len by sme mohli skúsiť ich kontaktovať a zistiť, či poznajú napríklad Juraja Širokého. Zatiaľ sa nám to nepodarilo, pretože kostarickí právnici nedvíhajú svoje mobily a neodpovedajú na e-maily. Ešte to môžeme skúsiť s tými cyperskými právnikmi, čo sa nám dúfam podarí.